Čaute všetci, vítajte pri novom videu. A čo som chcel povedať? Že začíname. Vrch Ostré 1059 metrov ponúka fakt fantastické výhľady na 6 slovenských pohorí. A takýmto štýlom rovno do kopca ideme na západ slnka. Miloš to zabalil, hotovo. A toto bol iba tretí pokus. Čaute, čaute, vítam vás pri novom videu a tentokrát vás pozdravujem z pohoria Veľká Fatra. V rámci tohto víkendu máme naplánovaných okolo 32 km cez veľmi peknú prírodu a s krásnymi výhľadmi. Na túto trasu tento víkend nebudem sám, mám so sebou 6 parťákov. Postupne v ďalších minútach videa uvidíte, akí parťáci so mňou idú. No a samozrejme potom konkrétnejšie zábery a akú trasu presne ideme, sa dozviete v nasledujúcich minútach, ktoré samozrejme sledujte ďalej. Krásne počasie, ako si môžete pozrieť. No a čo viacej dodať, poďme vyraziť na túto skvelú trasu v tomto nádhernom slnečnom počasí a poďme na to. Čaute všetci, máme dnes deň 1 a na pláne máme trasu z Ľubochne do Studničnej, pričom prejdeme vrchy ako je Ostré, Hrdoš a Havran. Dnes budeme 6, máme perfektné počasie, brutálne sa na to teším a teraz pozývam ku mne do môjho štúdia pána Miloša, ktoré už poznáte z viacerých videí. Čau. A Miloš vám vlastne povie, kde sme dnes spali. Dnes sme spali v Ľubochni, po výbornom priváte pred Šípom, ktorý sa nachádza pod Šípom. Je to krásne prostredie, výborné ceny, určite odporúčame, dobrá komunikácia s majiteľom a Peťo vám určite ukáže na videu jazierko, to vidíte teraz a to prostredie nemá chybu. No a my teraz počkáme na 4 ľudí z našej partie a vyrážame. Jo. Tak poďme. Tak a sme kompletní, máme všetko osedenstvo, 6 ľudí a teraz sa už nachádzame kúsok nad Ľubochňou. Keď vlastne zídete z asfaltky, tak potom vás čaká taká hneď zarastená divočina, tak sa toho nezvlaknete. Treba si hrať repelent proti kliešťom. Takže ideme ďalej a náš prvý kopček bude Havran. No a dostali sme sa do bodu, kde sme klasika špatne odbočili, čiže keď dojdete na túto rázceste, tak žltá potom pokračuje smerom sem hore a nedajte sa zmiasť, lebo takto pokračuje Svošovský naučný chodník. My sme išli teda rovno, takže treba ísť túto rovno do kopca smerom na Havrana. No a vo výške 770 metrov nad morom sa nám už mení trošku terén. Ten úvod bol pomedzi tú hustú mladinu a teraz už nastupujú aj skaly, takže začína to byť veľmi pekné. A na Havrana to máme ešte nejakých cca 150 výškových metrov, čo už nie je taká tragédia, ale je ten sklon občas taký ráznejší, ale zatnete zuby a občas sa vám tu potom naskytnú aj nejaké tie výhľadíky. Máme nadmorskú výšku 833 metrov a máme tu prvé bombové výhľady na Veľkú Fatru a Krivánsku Malú Fatru. Pričom začneme zľava a tam je kopa, ktorou vlastne začína Turčiansky hrebeň Veľkej Fatry. No a vzadu sa nám potom týči Veľký Kriváň, Chleb, Steny, Poludňový Grúň a na konci z toho pecka výhľadíky a my pokračujeme teraz ďalej a že vraj tu predo mňou sú nejaké ďalšie na druhú stranu, tak idem sa na to pozrieť. Dobre, takže vážení sledujúci, pokus číslo 2. Sme na Havrane, 882 metrov.
A ako tomu bolo v Strážovských vrchoch pred 2 týždňami, tak mám tu opäť experta na výhľady a tým je Miloš Hajdín, ktorého už dobre poznáte z viacerých videí. A Miloš vám povie, akú parádnu panorámu môžeme vidieť takto za nami. Takže poď. Takže poďme do toho, vidíme Ostré, Veľký Choč, Kečky, Radičinu, Čebrať, Predný Čebrať, potom vzadu sa nám ukazujú krásne nízke Tatry. Prejdeme na Veľkú Fatru, vidíme Malinné, Šiprún, Vtáčnik a úplne napravo je schovaný Veľkofatranský klak. Je to super. Takže Miloš zabudol spomenúť, vidíme 3 slovenské pohoria z tohto malinkého, nazvime to kopčeka Veľkej Fatry. Keď prejdete potom z vrcholu Havranu cca 300-400 metrov, tak sa vám odkryje opäť perfektný výhľad, tentokrát na druhú stranu. A tu sa vám ukazuje už aj Šíp, taktiež Veľký Rosútec, no a potom zvyšok hlavného hrebenia Krivanskej Malej Fatry. Opäť topka výhľady a my pokračujeme teraz taďalto. Aktuálne sa nachádzame kúsoček pred sedlom pod Ostrým, na ktorý potom mimochodom pôjdeme, že to je tiež taká pekná stojka do kopca. No a ukázali sa nám teraz prvé výhľady smerom na Oravu a bolo pekne vidieť Kubínsku holu a taktiež aj obec Žaškov. Kúsok pod vrchom Ostré nájdete aj reťaze, vyzerajú byť pomerne nové, ale keď sa môžete takto pozrieť nado mňou, nie sú nutné, lebo nie je tu taký nejaký exponovaný terén. Vrch Ostré 1059 metrov ponúka fakt fantastické výhľady na 6 slovenských pohorí. To znamená, zo sedla je to iba 150 výškových metrov, neobídite to, dojdete sem a výhľady si vychutnáte naplno. A potom z vrchola môžete vidieť aj hrebeň, ktorý vlastne sem prišli z Ľubochne až do sedla pod Ostrým. To znamená, fantastické miesto, príďte sem a užijete si to tu naplno. Pred malou chvíľkou sme vystriedali žltú značku za zelenú, ktorá ide cez vrch Hrdoš 950 metrov, ešte kúsok pred Komiatnou, no ale veru zadarmo vám tú trasu do Komiatnej neposkytne, pretože je tu hodne ešte stúpania, takto ako si môžete pozrieť. Ide to ešte poriadne do kopca, ale tá príroda tu je nádherná, tak nás to motivuje. Dobre, takže na prvej výhliadke pred Hrdošom si dáme dobrú becherovečku, sme mali niečo v tých hlavách, ako spomenul pred chvíľkou Miloš. Presne. Čaute. Na zdravíčko. Milí sledujúci, toto je Stanislav a pozrite si, ako si spravil statív. To som ešte nevidel. Že v základe ruksak, z ktorého idú 2 turistické palice a potom zohnal taký malý tripod, ktorý iba omotal okolo turistických palíc. Ale hovorí si profesionál. Ale fotky ti vychádzajú staro, ne? Poloprofesionál. Poloprofesionál, aby sme boli presnejší. Hrdošná skala vo výške 902 metrov ponúka taktiež perfektné výhľady. Dominantným je Veľký Choč, samozrejme, za ním západné Tatry a dole potom môžeme vidieť obec Komiatná a dnešný finish je vzadu a to je obec Studničná.
To znamená, z tejto skaly my už začneme postupne iba klesať a za chvíľku sa teda ocitneme v obci Komjatná. Takže poďme na to klesanie. A máme tu ďalší pekný úsek ešte pred obcov Komjatná a to idete pomedzi takéto fajnové skaly. A Stano si zatiaľ pochvaľuje. Takúto ferátu som nečakal. Áno, fajnová feráta. V úvodzovkách samozrejme, že pekné miesto. A ešte, aby som nezabudol, keď budete pred obcov Komjatná, nezabudnite navštíviť Žaškovskú jaskyňu. A čo sme boli na Hrdošskej skale, tak tam ešte zo spodu sú spravené lezecké trasy. Čiže ak máte radi lezenie, tak určite na tejto lokality prídite. A lezecká stena vyzerala fakt super. Nájdete tu aj ťažšie obťažnosti, takže si to tu potom užijete. Úvodné bukové lesy sme postupne vystredali za smrekové lesy, ako si môžete za mňou všimnúť, a vyzerá to hneď podstatne krajšie. A za mňa, keď poviem, tak mám radšej tie smrekové lesy, sú také útulnejšie, vyzerá to o mnoho krajšie ako tie listnaté. Takže toto je presne to prostredie pre mňa. Čaute, takže posledných 900 metrov nás delí od finišu v obci Studničná, kde budeme dneska aj spať. Už sa všetci tešíme na prípravu jedla, keďže sme hladní. A teraz si na záberoch môžete pozrieť veľmi pekné výhľady na okolité skaly v okolí obce Komjatná a samozrejme aj samotnú obec Komjatná, ktoré okolie je veľmi pekné a oplatí sa ju navštíviť. Tak napríklad ako okolie obce Malatina. A videjko nájdete v pravom hornom rohu, kde sme boli na Orave. Takže sú to veľmi pekné obce. Zajdete sem a uvidíte, že je tu čo vidieť. Takže posledných, záverečných 850 metrov a poďme do finišu. Dobrú chuť všetkým prajem. Za maličko, Stano. Všetko v pohode. Je to úžasne štiplavé, ale výborne kalorické a famózne, má to 1000 kalórií. Mňam. Čaute všetci, takže my vás už zdravíme teraz z dnešného finále a tým je obec Studničná. Za dnešný deň ja som osobne spokojný, videli ste 6 slovenských pohorí, nádhernú prírodu. Síce bolo to hore dole, trošku náročnejšie, takže odporúčam to vlastne takým skúsenejším turistom a fajnšmekrom turistom. Ale jednoznačne bolo to super a teraz Stano mi môže povedať, a môže povedať vám, aké mal pocity dnešného dňa. Úplne fenomenálne. Takže Stanovi sa to megalomansky ľúbilo. Stano je veľmi nepríjemne stručný. To znamená, keď to zoberieme takto ako zhrnutie dnešného dňa, bolo to fenomenálne, krásna príroda a myslím, že dnešný kemping tuto pod perfektným prístrežkom, ktorý vám teraz ukážem do prestrihu, tak tuto sa jednoznačne zastavte, môžete tu perfektne prespať, máte tu krásne vykosené ihrisko a tieto skaly za nami. Ideme ešte na ten západ slnka. Verím, že už po tejto verzii tohto príhovoru záverečné to stihneme a ideme na západ. Takže čaute zatiaľ, no a my sa potom vidíme zajtra pri dni číslo 2. No a takýmto štýlom rovno do kopca ideme na západ slnka, na skalu nad obcou Studničná. Je to docela zaberák na ten západ, ktorý je rovno predo mňou. Wow. Čaute všetci, vítajte pri novom videu. A čo som chcel povedať? Že začíname. Štartujeme! A ešte jednu klapku dáme. Vidíme pred sebou Kečky, kde nás čaká výstup zajtra. Za nimi potom je schovaný Veľký Choč, krásny vrchol, chodských vrchol. Potom ideme na Radičinu. Zase zle, minule som ti povedal, sprav to rýchlejšie. Ty kokos, jak mám urobiť vrchol rýchlejšie? Chápeš? Dobre, nič nebudeme robiť, len sa budeme úplne pozerať do kamery. Počkaj, teraz stopneme hejpom. Čaute všetci, vítajte pri... Vlastne... Nevítame, že Stano? My končíme.
Dobre si začal. Ideme štvrtýkrát. Čaute všetci. No. Dobre. Vítať nebudete, pretože Miloš to zabalil, hotovo. A toto bol iba tretí pokus. Dobre, čaute všetci. My vás vítame takto už z dnešného finále a tým je obec Studničná. Dnešný deň bol perfektný, mali sa nádherné výhľady, krásne výhľady na 6 slovenských pohorí. Nebudem to menovať, by sme tu boli do rána a hovorím, sme v obci. Ja som si myslel, že komiatná, ja blbec. Ty si rosnička, jaká?